privítal na dnešnom letokruhu. Zároveň touto cestou dnes neďakujem Matici Slovenskej, keďže sme tu. A ďakujem majiteľom týchto priestorov a prevádzkovateľom, že sme tu dnes sa mohli zísť. To, že prečo nie sme v Matici, je pokyn z vedenia a vedenia Matice Slovenskej s tým, že dôvody oficiálne nepoznám až na sťažnosti, že sme použili tieto logá bez súhlasu majiteľov, čo ale nie je nejaký zákonný dôvod preto, aby sme niečo rušili alebo menili plagát, keďže tie logá boli upravené a navyše väčšina z nich nie je nikde registrovaná. Medzi nami vítam Juraja Zmatanu, ktorý nám prišiel porozprávať niečo, čo možno zdanlivo nesúvisí s ochranou prírody, ale myslím si, že po dnešnej prednáške zistíme, že trocha jej. A zároveň Vlk otvára snine na týchto prednáškových cyklus rôzne témy, aj politické a priamo súvisiace s tou prírodou v našom regióne. Ale ja som minule spomínal, že toto je posledný letokruh tejto zimy, ale nie je to pravda. Budeme mať ešte jeden letokruh, ktorý priamo súvisí s týmto územím. Bude to prednáška pána Štofíka z Národného parku Poloniny, ktorý nám príde porozprávať niečo o živote medveďov v tomto území a o tom, aký vplyv má poľovnícky manažment na populáciu medveďa v našom regióne. Takže ešte taký posledný letokruh nás čaká o 2 týždne, 4. marca, s tým, že už to nebude v Matici, ale bude to tu. Takže kto má záujem prísť, tak o 2 týždne sa stretneme znova tu. A budúcu zimu si myslím, že sa znova stretneme v Matici. Takže ešte raz ďakujem, že ste prišli a prenechám vám teda slovo nášmu hostovi. Dobrý večer. Ja som vám veľmi chcel v prvom rade poďakovať za hojnú časť. Naozaj, keď ma Ivo Bartuš presviečal pred niekoľkými týždňami, aby som prišiel do Sniny na besedu, tak som, keby sme nemali nejakých 10-15 rokov spolupráce s Vlkom na rôznych kauzách, to by ma asi ťažko presvedčilo, pretože z Považskej Bystrice je to v podstate jeden deň, človek venuje iba cestovaniu, ale teraz, keď vás tu vidím, tak vidím, že to naozaj nebola chyba rozhodnúť sa sem prísť, pretože vidím z vašej účasti, že tá téma je pomerne živá. To, že bude živá beseda, som už vedel včera večer, pretože asi o pol 11. mi začal zvoniť mobil s nejakým neznámym číslom a majiteľ jedného z týchto webov na mňa vybehol pomerne dôrazným spôsobom, že jednoducho sa neprejaví tam logo jeho webovej stránky bolo uvedené. Tým som sa mu snažil vysvetliť, že on sám prevádzku webovú stránku, ktorá bežne používa vlajky Spojených štátov amerických, loga Európskej únie, občas Baracka Obamy v rôznych vtipných úpravách a zrazu je taký citlivý na svoje vlastné logo. Následne druhý z týchto webov napísal na Maticu Slovensku a žiadal stiahnutie plakátov, zrušenie akcie a podobné veci. Opäť webová stránka, ktorá nemala plne uvedeného žiadneho prevádzkovateľa. A tak skôr začnem rozprávať o samotnej téme svojej prednášky, tak budem musieť vysvetľovať, čo si nemyslím. To bude veľmi časté, pretože okrem iného na Facebooku včera William zachytil na nejakej českej webovej stránke, oznámili konšpiratívnu teóriu, že v Snine sa spúšťa celočeskoslovenská kampaň proti alternatívnym webom. Toto je jej prvým krokom, pričom v pozadí tejto bombastickej akcie je samozrejme americké veľvyslanectvo. Takže prvú vec, ktorú musím vysvetliť, že čo si nemyslím a čím sa odlišujem od tých pánov, ktorí telefonovali a písali, to keď budem tu hovoriť o rôznych webových stránkach, ktoré šíria dezinformácie, konšpiratívne teórie, niekedy zjavné nezmysly, niekedy vojnovú propagandu, tak nie s tým cieľom, že by
som si myslel, že ich treba zakázať, zavrieť, znemožniť im publikovať. Presne naopak. Ja som v tomto veľmi liberálne nastavený človek a okrem šírenia krivého svedectva si myslím, že by mala byť sloboda prejavu prakticky neobmedzená. V slobodnej spoločnosti ľudia si môžu písať a publikovať, čo chcú. Čiže oni majú plné právo vešať si na svoje stránky vymyslené alebo zmanipulované správy, ale súčasne tá sloboda znamená, že ja mám právo hovoriť o tom, že ich považujem za podvodníkov, manipulátorov a neserióznych ľudí. Myslím si, že v demokratickej spoločnosti nemá štát rozerať nad ľuďmi ako nad maličkými detičkami a hovoriť, toto nečítajte, toto je zlé. Čiže keď som pred časom začal vyrábať zoznam webových stránok, ktorý som nazval zoznam webov, ktorých citovaním a linkovaním na Facebooku sa vystavujete moje obchodné starostlivosti, tak zložito som tak nazval, asi pred rokom som to začal skladať, tak som netušil, že ten zoznam sa rozrastie na nejakých 60 webov do Slovenska a netušil som, že ma na základe robenia tohto zoznamu pozvu na besedu do Bratislavy asi pred mesiacom, na základe ktorej vlastne som aj dostal potom ponuku sem, pretože vznikol to videozáznam, ktorý pár ľudí oslovil. Takže úplne prvá vec, keď tu budem hovoriť o rôznych weboch a stránkach a informáciách, tak nie je s cieľom vyrobiť zoznam a potom ich zakázať, ale v podstate s tou upozorniť na to, čo ich spája a poskytnúť nejaké vodítko ľuďom, ktorí nemajú toľko času, aby sa tým zaoberali, povedzme, do hĺbky. My by sme v podstate mohli stráviť večer v pomerne takom príjemnej debate, prekladanie vtipkami a zaujímavosťami, keby nad nami vlastne nevysela taká temnota toho, že sme vlastne 60 km od ukrajinskej hranice, čo je tankom pol hodiny, kde zomerajú ľudia v mestách, ktoré vyzerajú úplne ako sídli. A pričom vieme, že pred rokom alebo dvomi, a možno ešte pred pol rokom si to nikto nevedel predstaviť, že by sa to tam mohlo stať. A my už teraz vieme, že táto hrozná tragédia sa začínala už pred niekoľkými rokmi práve cez informácie. Práve tým, že sa šírili nejaké správy, šírili sa nejaké fámy, vytvárali sa nejaké bojové športové kluby, prenikali ľudia do rôznych médií a podobne. Takže myslím si, že aj preto je tu taká účasť, lebo každý z nás cíti, že nejdeme sa teraz baliť tým, že nejakí blázni na internete si myslia, že niekde pristali mimozemšťania a Ameriku ovládajú jaštery a tak ďalej. Toto si myslím, že tu nemusíme riešiť. Ale skôr takým podtónom tej mojej prednášky bude otázka, a kľudne ju považujte za konšpiratívnu, že či aj na území Slovenska neprebieha pred našimi očami informačná akcia v podstate s cieľom nejakým spôsobom pripraviť Slovensko na nejaké preskupenie mocenského vplyvu do Európy. Budem potom v priebehu prednášky konkrétnejšie. Ja osobne som dostal k presvedčeniu, k názoru, že áno, aj na území Slovenska už niekoľko desiatok mesiacov prebieha informačná akcia, ktorej cieľom je v podstate oslabiť vnútorné väzby Slovenska a Európskej únie, Slovenska a NATO, šírením častokrát protirečivých nezmyselných správ, aby v kritickej chvíli sme si povedali, že tento štát je taký skorumpovaný a Európa je tak perverzná, že vlastne nestojí za to, aby sme za ňu čo len pohli prstom. Ale tým súčasne netvrdím, že každý, kto je na tom obrázku uvedený, má s tým niečo vedomé alebo nevedomé spoločné. Tým len hovorím, že má nejaké spoločné rysy. Takže toľko to v podstate k úvodu. V podstate sa ani veľmi nepredstavil, som Juraj Smatana a vlastne nemám nejaký formálny dôvod, prečo by som ja bol teraz prednášajúci a vy poslucháči, pretože sledovanie konšpiračných webov sa na žiadnej vysokej škole neprednáša. Ja som pôvodne elektrikár, neskôr som si urobil filozofickú fakultu, históriu a geografiu a učím na gymnáziu v našom meste. A okrem toho asi 25 rokov sa venujem občianskemu aktivizmu. Začalo to ochranou prírody, stromom života a neskôr som sa vlastne dostal aj do kontaktu s VOKom, s ďalšími zelenými mimovládnymi organizáciami a vždy som sa snažil, že to, čo v škole preberám s deťmi teoreticky o prírode, o vzťahoch spoločnosti, tak aj nejakým spôsobom robiť, aby som nebol
len nejaký teoretik. A to ma vlastne doviedlo najprv k občianskému aktivizmu, a keď som zistil, kde sú hranice aktívneho občianstva a občianských združenia, tak som zistil, že niektoré veci sa dajú zmeniť len politicky, lebo som kandidoval a som miestnym a krajským poslancom v Považskej Bystrici a v Trenčianskom kraji. Takže toto je nejaké moje zázemie, moje občianske aktivity, protikorupčné a ochranárske má jeden čas dovedli k tomu, že ma premiérka Radičová oslovila, aby som robil poradcu pre oblasť životného prostredia. Že po dobu fungovania tejto vlády, minulej vlády, som mal v podstate trošku možno aj sledovať, ako prebieha rozhodovanie vo vysokých kruhoch. Ako som sa vlastne dostal k tomu, že som začal sledovať, alebo teda konšpirácie, konšpiračné teórie, konšpiračné blúdy. To, že tu budem popisovať rôzne dezinformácie, to neznamená, že by som popieral, že neexistujú konšpirácie. Čiže to slovo znamená v latinčine sprisahanie, spiknutie, konspiro, ako keď dva ľudia spolu dýchajú, šepkajú si, kujú nejaký tajný plán. Ako dejepisár vie pomerne dobre, že dejiny ľudstva sú dejinami konšpirácií. Ľudia majú prirodzený sklon vymyslieť za chrbtom blížneho svojho nejaký tajný plán a tým, že ho utaja, tak tým ich to veľmi zvýhodí. Takže hneď dopredu treba povedať, že nevyhlasujem každú domnienku, že za niečím je nejaké tajné sprisahanie, že to hneď vyhlasujem za bláznostvo, hlúposť a konšpiračnú teóriu. Množstvo konšpirácií môžeme sledovať každý deň okolo seba a sám som niekoľko zorganizoval úspešných a neúspešných. V komunálnej politike alebo v aktivizme častokrát ste nútení svoje plány tajiť, pretože keď sa ich druhá strana dozvedela, tak ich veľmi rýchlo naruší. Takže som posledný, ktorý tvrdil, že konšpirácie, čiže sprisahania neexistujú, sú veľmi časté. Ale od konšpiračných teórií to odlišujem tým, že nemyslím si, že za úplne všetkým existujú nejaké tajné sprisahania a že je to tá hlavná sila, ktorá hýbe celým svetom. Toto už je to, čo nazývame konšpiračná teória alebo konšpiračný blúd. Možno by stálo za zmienku spomenúť, že keď som sa prvýkrát stretol s nejakými konšpiračnými teóriami, a keď nepočítam, že pred nejakými 30 rokmi vyšla taká pekná knižka od Ludvíka Součka, Tušení stínu a tušení súvislosti, niektorí sa to možno čítali, bolo to lepšie ako Deliken, že možno mimozemšťania pristali na Zemi, možno stavali pyramídy, že sú rôzne tajomstvá, ktoré nevedia historicky vysvetliť. Bolo to kvalitne urobené, ten človek bol inteligentný, neskôr som zistil, že spolupracoval s Československou tajnou službou. A ešte aj tretí diel knihy s Vizou, kde mi to ukradlo, celé to bolo zabavné, krásne tančil. A v podstate tento prvý kontakt bol pomerne príjemný. Aha, svet je tajomné miesto a všelijaké veci sa človek ani nikdy nedozvie. Potom s nástupom internetu, a to už sme boli občianski aktivisti na jednej pomerne významnej kauze v našej regióne, v našom regióne to mohol byť taký rok 1999, prišiel môj spolupracovník z nášho občianskeho združenia, boli sme často pripojení k internetu, ešte cez telefón, každá sekunda sa nám počítala a on narazil na nejakú stránku, myslím, že to bol Zvedavec, alebo Osud, alebo niečo takéto, a že počuj, chemtrails. Vidíš tie čiary na obvode, niekedy sú, niekedy nie sú a možno nás postrepujú nejakí sprisahanci nejakými chemikáliami s cieľom paralizovať ľudstvo, aby bolo pasívne a tí, ktorí ten svet ovládajú. Teraz mi to začal popisovať, tak som išiel na tie stránky a myslím, že ten zážitok má každý, že čo si na to predsa musí byť. Keď niekto venoval také obrovské množstvo času, tam sú linky, odkazy na odborné štúdie, fotografie, citácie, mená ľudí, články v serióznych novinách, videá, dopadlo, to nemôžem len tak zmiesť zo stola. Tak som s tým kamarátom začal debatovať. Najprv som skúšal, pozrel som si to, hovorím si, použijeme sedliacky rozum. Tí, ktorí nás postrekujú, čo dýchajú? Kam chodia oni dýchať? Ako zemepisár viem pomerne presne, že keď tu a dneska niečo vypustíme, tak do pol roka sa to ocitne na druhom konci Zemegule. Globálna cirkulácia v atmosfére do tých 10 kilometrov lieša po tej Zemegule hrozne. Čo tí ľudia dýchajú? Čo nás postrekujú? Možno majú protieť. Možno žijú v nejakých podzemných jaskyniach. Možno to vôbec nie sú ľudia. A jednoducho zistil som, že keď argumentujem logicky, tak vlastne neexistuje možnosť, ako mu to vyvrátiť. Dobre, tak
keďže ako aktivista mám také sklony veci riešiť, tak poďme brať vzorky z atmosféry a dokážeme to. A ako vieš, čo chceš namerať? Čo ak sú to mikroby? Čo ak sú to nejaké stopové častice? Čo ak je to nejaká bežná látka? Hliník? Dopadom a tí vedci, čo to rozprašujú, prečo by to robili, že tam majú deti? Možno sú zaplatení, možno o tom nevedia, možno im to namiešali do paliva. A jednoducho zistil som, že niekto obracam z hociakej strany, tak jednoducho vlastne nič nedokážem vyvrátiť. Že to je ako keby mi niekto povedal, taký starý vtip, že je vedecky dokázané, že starovekí Egypťania používali bezdrôtovú telegrafiu, pretože sa nevykopali v pyramídach žiadne drôty. Tá teória má ako dôkaz neexistenciu faktov. A čím menej tých faktov je, tým je to lepšie utajiť. Tak som nad tým začal, že čo s tým mám teraz robiť? Teraz hovorím, Jaro, dobre, existuje celosvetové sprísanie, postretí u nás, prijal som to, veriem to, áno, toto sa nám deje, majú na to nejaký protied, a čo teraz? Čo s tým mám robiť? No, ak si to budem pripúšťať, tak ma to vlastne sparalizuje. A zistil som, že sme niekoľko dní venovali diskusie, namiesto toho, aby sme riešili našu ochranárskú kauzu, tak sme vlastne prebrali, že či nás niekto postretol, motiv je to, aby sme nejakým spôsobom sa s tým vysporiadali. To, čo má reálny základ, tak s tým zapracovali to do svojho pohľadu na svet, ale dokázali si uchrániť nejakú svoju životnú energiu na veci, ktoré reálne zmeniť dokážu. Ešte dopoviem ten príbeh pred nejakým rokom a pol, bolo to zhruba koncom roku 2013, začiatkom roku 2014, keďže strávim dosť veľa času na internete, tak som si začal všímať, že nejak pribúda webových stránok nejakých zvláštnych. Také tie klasické záhadológie, to bolo vždy na webe veľmi časté. Občas k tomu predali nejaký odborník, ktorý aj pomáha proti tým chemickým postrechom, občas k tomu predali nejakú knižku, čiže bol to taký klasický biznis. Ale od istého momentu, asi pred rokom a pol sa začali objavovať stránky, ktoré používali aj nejaký taký odlišný jazyk, myslím, že to tu niekde spomínam. Zrazu som narazil na slovo juvenilná justícia. V živote som o tom nepočul. Do servisného centra Ecofora zavolala nejaká pani, či môže na našu stránku zavisiť elektronickú petíciu proti juvenilnej justícii. My tam máme petície proti výrubom, proti zmenám niektorých zákonov, ochranárske kauzy, protikorupčné kauzy, informačný zákon. A teraz, že môžeme si povedať petíciu o juvenilnej justícii. Nikdy som to slovo nepočul, pred rokom a pol, teraz už to asi deti, ktoré kradnú na západe našim ľuďom. Tak som začal googliť, hľadať, zistil som, že to je nejaké divné. Niečo mi tam ako nehralo. Vysvetľoval, že teraz v Norsku kradnú toľko tisíc detí, dajú homosexuálov. Bol som chvíľku na západe, neviem si predstaviť ľudí, ktorí by si nechali zobrať deti. Mám skúsenosti, že práve sú tam ľudia odvážnejší, lepšie informovaní, bohatší, nezažili ten strach, čo u nás povedzme za komunizmu, nezažili tú silu, keď to na nich dopadne, že ho niekto chce zlikvidovať. Takže s nimi chcete povedať, že nejakí mohli si nechajú kradnúť len tak a nebránia sa. Nakoniec to dopadlo tak, že som to posunul ostatným ľuďom z mimovládiek, aby to rozhodli a nakoniec sme odhlasovali, že to tam nedá. Ale keď som prvýkrát narazil na nejaké takéto webové stránky, najprv boli o juvenilnej justícii, potom zrazu, že očkovanie je veľmi škodlivé, potom, že homosexuálni to tu chcú všetko ako ovládnuť. A ja som si tak skladal pred očami, tak mi to trošičku ako začalo dávať nejaké isté spoločné znaky. Našiel som niekoľko článkov, ktoré boli doslova živé, že tam boli vymyslené citáty politikov, ktoré nikdy niečo také nepovedali. Veľmi veľa tam bolo odvolaní na rôzne sprísahania, nedokázateľné veci. Keď sa aj neskôr zistilo, že niečo je úplne ináč, tak sa tam neobjavili dementy. My môžeme pohľadať bulvárom, ale aj ten najhorší bulvár, keď ja viem, na Markíze posúvali kameň, ako stúpa povodeň v Bratislave, aby mali škandálnu reportáž, tak po tomto druhý deň museli sa ospravedlniť a stiahnuť ten materiál a uverejnili dementy. Na žiadnom z tých webov, ktoré som tam zaradil, neexistuje slovo dementy alebo redakčná oprava. Tam kľudne visia materiály, ktoré sú úplne už nezmyselné, vyvrátené, ale stále tam visia. Čiže tieto weby
neobsahujú žiadne opravy a komentáre. Nerozlišujú správy od komentárov napríklad. To, čo je, samozrejme, častokrát túto chybu robia aj klasické médiá, ale tam začnete čítať tvrdú správu, ten a ten politik podal toto a toto a na konci článku zrazu zistíte, že už prestitúti, mainstream, homológy, ovláda, ilumináti a takéto. Čiže už to úplne sklzne do úplných hodnotiacich súdov. Potom som zrazu zistil, že je tam slepá škvrna na mnohých z týchto webov, že daný jav, napríklad odpočúvanie obyvateľstva nejakými technickými prostriedkami, kauza Echelon alebo kauza Snowden, zo začiatku to vyzeralo ako konšpiratívna teória, potom po Snowdenovom úteku do Ruska sa vlastne ukázalo, že to naozaj má také obrovské rozmery. A odpočúvanie, monitorovanie ľudí sa jednostranne popisuje veľmi detailne v Európskej únii a v USA, ale nenájdete jedinú zmienku o tom, akým spôsobom je povedzme monitorovaný internet v Rusku alebo v Číne. Čiže v podstate v diktátorských režimoch, alebo teda Čína povedzme diktátorský, Rusko skôr absolutistický alebo riadená demokracia, ako to už chcete nazvať. Jednoducho, zdalo sa mi byť divné, lebo sám som robil zo pár takýchto webových stránok nie konšpiratívnych, venovaných informačnej slobode a pre mňa bola rovnako cenná informácia, povedzme, o tom, ako v Rusku kúpili ruský Facebook v Kontakte, sa volá, nepoužívaj Facebook, ale v kontakte.ru, ako túto sieť kúpili Kremlu blízky ľudia. Bola to pre mňa rovnako dôležitá informácia, ako to, že Marek Zuckerberg má niečo spoločné s nejakými firmami. A čiže keď ma zaujíma sloboda v informačnom priestore, tak sa nebudem predsa zameriavať len na porušovanie v USA a v Európskej únii a slepá škvrna voči Rusku, Číne a ďalším východným štátom. Častokrát som na tých weboch nachádzal Rusko podsúvané ako vzor, že napríklad hrozná homosexualita, hrozný problém, rozvrátené rodiny, ale v Rusku s tým urobili poriadok, zakázali homosexualitu. Ja som geograf, takže pracujem so štatistikami, tak som si zobral, že dopadlo, ako to vlastne je, pretože v našich tradičných médiách o tom diskutí veľa správ nie je, keď sú skôr také veľmi kritické, ale nie nejaké idúce do hĺbky analytické. Tak som si pozrel štatistiky a zistil som, že to, čo je tam podsúvané ako záchrana tradičnej rodiny, že tam je v podstate nejaká trojnásobná rozvodovosť ako na Slovensku, počet potratov je nepočítateľne vyšší, počet vražd, trestných činov, že to dopadlo na ak sú takým ohniskom zachovania kresťanskej civilizácie, tak by sa to malo aj nejak prejavovať na merateľných výsledkoch. Takže už mi tam začali blikať nejaké červené svetielka. Potom som si všimol, že sú tam anonymní prevádzkovateľia. Neuvádzajú autorom tých článkov. Častokrát je tam veľmi veľa liniek, ale keď na ne kliknem, tak sa dostanem len na titulnú stránku nejakého renovovaného webu, ale nie na ten konkrétny článok, aby som si to mohol overiť. Navzájom sú poprepájané vzájomným linkovaním, čo je legitímna technika na zvýšenie návštevnosti, na zvýšenie poradia vo vyhľadávačoch. Keď sa objaví nejaká správa, tak ju vlastne častokrát preberú 3 a 4 a tým vlastne vzniká zdanie, že tá správa je hojne citovaná, že to je potvrdená správa. Totiž väčšina novinárov, a to možno musím zdôrazniť na nejakom 2., 3. mieste, neriešili by sme tu tento problém, keby u nás boli médiá v poriadku. Keby u nás sa rešpektovali mediálne štandardy, keby sme nemali médiá povrchné, manipulatívne, jednostranné, keby sme každý deň nesledovali, ako nejaký oligarcha kúpi médium len kvôli tomu, aby bol nekritizovateľný. Takže ja som posledný, ktorý by obhajoval súčasný stav slovenských alebo českých médií. Je to katastrofa. Ale zďaleka to nie je taká katastrofa ako v krajinách, kde 90% televízneho signálu kontroluje štát, hovorím napríklad o Rusku. Čiže treba si udržať istú mierku, môže byť nespokojný s tým, čo je u nás, ale vzor vidím povedzme niekde v BBC, alebo povedzme v rakúskych televíziách a médiách a nenahováram si, že keď že alternatívu nájde v krajine, kde neexistujú slobodné médiá, kde by niečo takéto nemohli prevádzkovať takéto sieť webov, keby bola proti režimu. Takže považujem to za isté zlyhanie našich médií, že mnohé veci nepokrývajú a sú častokrát povrchné. Sám som bol z tohto dôvodu nútený v našom regióne
založiť vlastnú webovú stránku, pretože som zistil, že regionálne médiá sú držané cez inzerciu, cez osobné vzťahy, alebo ich priamo vydáva radnica. Vôbec neviem nič o médiách v Snine, ale typujem na 90%, že tu vychádzajú nejaké noviny, ktoré vydávame z mestských peňazí. Možno máte aj nejakú televíziu, ktorá sa vydáva z mestských peňazí. A ak tu existuje nejaké súkromné médium, tak len nájdete celú stránku inzerciu od magistrátu. Čiže či sú súkromní, alebo sú z verejných peňazí, tak si veľmi dobre rozmyslia, ako robí tú médiu. Čiže vravím, som posledný, ktorý by tvrdil, že naše médiá sú v poriadku. Ale aspoň nejaké základné štandardy sa tam dodržiavajú. Ale tým, že sú tí novinári častokrát na mizernom plate, denne musí robiť 5 článkov, tak nemajú čas si serióznym spôsobom overovať informácie. Zabudnia, vyrúbne sa im prvá stránka, prvá stránka bude vytvorená všetkými vedmi z tohto zoznamu a novinár má pocit, že áno, je to seriózne zaradenie do vysielania. Čiže je to v podstate, ako keď chobotnica vypustí tú škvrnu a urobí ich 7, tak zrazu tá ryba nevie, že ktorá je tá skutočná chobotnica. Má pocit, že ich strašne že to celý roj. Veľmi zaujímavé bolo, že začali pribúdať niekedy v polovici roku 2014, ešte pred Krymom. Normálne sa v priebehu 2 mesiacov ich nakotilo tých webov asi 20. Som ich už z pasie vyzberával a zaraďoval do toho zoznamu. Najčastejšie som ich objavil to, že som mal niekoľko obľúbených vyslovene živých dezinformačných správ, ktoré sa nikdy nestali. Napríklad projekt Bojovali Orol alebo masturbujúca učiteľka, ukážky týchto dezinformačných kampaní. A keď som zistil, že to niekto zverejnil, tak som vedel, aha, objavil sa nový web a zaradil som ho do toho zoznamu. A pár statusov na Facebooku som o tom urobil a ozvala sa mi jedna ruská občianka žijúca na Slovensku a ona mi hovorí, viete čo, toto presne, juvenilná justícia, homológy, očkovanie, kradnutie detí, že to u nás prebiehalo asi pred rokom alebo pred 2 a to ide od Kyseleva, čo je nejaký šéf nejakého propagandistického oddelenia. Ja to už toto všetko poznám, to má jeden rukopis, to má spoločný menovateľ. A navyše moji priatelia, Rusi žijúci na Slovensku a v Čechách, začali pred pol rokom dostávať veľmi dobré zákazky na prekladanie z ruštiny do češtiny a do slovenčiny, ale nechcú mi len hovoriť, čo to je, lenže sú to nejaké webové stránky. Čiže vlastne ešte skôr, než bol Krym, tak ma upozornila táto v podstate ruská aktivistka, že niečo také má pravdepodobne niečo spoločné. Tak som začal sledovať dátum vzniku, vlastníctvo domén, a potom vypukol Krym a ja som zrazu zistil, že zo dňa na deň stránka venovaná kradnutiu detí uverejňuje správy o Ukrajine. Stránka venovaná očkovaniu dáva spravodajstvo z Ukrajiny. Stránka venovaná mimo Brešťanom zrazu dáva spravodajstvo o Ukrajine a vždycky, že ukrajinskí fašisti banderovci blížia Rusom a tí sa bránia. Všetky boli v tomto duchu. A to už mi blikalo červené svetielko, že asi tam bude niečo spoločné. Typický obsah takého konšpiratívneho webu, to len náhľadkou som zobral jeden, chemtrails očkovanie, Ukrajinci vrahovia detí v Novorusku, Šoroš financuje nepokoje po celom svete, Putin hlava Ruska výnimočnej bohopožehnanej zeme, linkovanie na slobodný vysielač, Charlie Hebdo je podvod, v skutočnosti to vôbec neboli moslimovia. Toto v podstate tento mix, ktorý som vzorovo ukázal na stránke nového svetového poriadku, alebo teda New World Opposition, čiže opozícia proti celosvetovému židovskému sprisahaniu, tak túto spoločnú mustru nájdete prakticky na všetkých tých weboch z toho zoznamu. Druhá ukážka sviedkov nás. Ako fungujú americké výzvedné spoločnosti? Západ vyhrotil konflikt na Ukrajine. Objektne je kometa, ale ovládala mimozemšťania. Odmietli šok aliancie za rodinu. Prestitútky v Paríži. To bol ten prípad, kedy sa tí politici dali odfotiť na nejakej bočnej uličke a niekto to odfotil z hora. Pozrite sa, klamú nás, v skutočnosti nie sú na čele davu alebo krajovej časti. No, máte tam 20 prezidentov európskych krajín a teraz ich necháte pochodovať z čelo miliónového davu, pričom ten dav protestuje proti atentátom, ktorým je samopáleným moslimským fanatikom a podobne. Keď bol včera či predčerom Putin v Budapešti, tak vyprázdnili celé ulice, mal vlastnú limuzínu
a nie je to ešte nejaké kráčanie v nejakom dave. A chemtrails samozrejme sú v skutočnosti staré osvedčené postrehy. Takže keď hovorím o nejakej sieti webov, tak oni spĺňajú nejaké spoločné znaky. Ja tým netvrdím, že sú súčasťou samotný text, poverovacie linky, pozrieť, kto to napísal, ani náhodou. Takže na tejto vlastnosti ľudskej psychiky a nových správania na internete je založená jedna z metód vlastne týchto kampaní, že jednoducho púšťajú emócie. Pretože čo sa odohrá v hlave, skúšal som si predstaviť, nemám laboratória, kde by som niečo takéto testoval, skúšal si predstaviť, čo to spraví v mojej hlave, keď mi niekto povie, že v Kanade učiteľka pre deti takto na sexu. Západ je zvrátený, perverzný a valí sa z toho západu k nám hrozný morálny rozdiel. Túto emóciu, ktorý sa nedá ubrániť. A som presvedčený o tom, že ten, kto tú správu vyrobil, pretože nafalšovať správu so 6 fotkami, s citátmi z tlače, to sú 2, možno 3 hodiny práce. To niekto robil vedome. Čiže ak to robil vedome, to není for, to není hoax, pretože bavia sa tým, že si vymyslia, že zavolajte, že ak chcete a doktora Mačiatku, zavolajte na toto číslo a niekto sa ide zblázni, lebo 10 000 ľudí zavolá, že oni si to klasická fáma. Toto niekto robí s nejakým cieľom, pretože inak by tomu nevenoval tomu maskulénu niekoľko hodín práce. A nech si ľudia urobia názor. Ja tvrdím, že tento druh dialógu neodporúča. Kto chce, tak sú slobodní ľudia. Keď chcete ísť do konšpiratívneho média, viesť s nimi diskusie, urobte to, ale ja osobne nevidím dôvod, keď robím besedu, povedzme, ako sa brániť korupcii, že pozvať druhú stranu. Ja tam chcem pozvať ľudí, ktorí sú právnici, poslanci, novinári, ekonómovia. Poďme spolu vymýšľať, ako bojovať proti tomu zlu, ktorý je korupcia. Ale nemám potrebu pozvať nejakého korupčníka a že poďte vy hovoriť, v prvom rade celá relácia bude o tom, že on bude tvrdiť, že on vlastne vôbec žiadny korupčník nie je. Čiže ako máme si zorganizujeme takúto debatu, tak tá debata sa bude venovať tomu, že nie, my nie sme konšpiratívne médiá. A ak aj trošku áno, tak tí druhí sú ešte konšpiratívnejší. A pozrite sa Markíza, pozrite sa STVčka a tak ďalej. Čiže vlastne celá tá debata by sa dostala do tejto roviny. Takže ja osobne neodporúčam chodiť do týchto médií, neodporúčam viesť dialog, pretože tí sú v podstate legitimizovaní. V minulosti sa snažil jeden popredný revolucionista Richard Dawkins viesť diskusie s obhajovateľmi kreacionizmu. To znamená, že revolúcia je blbosť a boli sme stvorení a tie dinosaury to sú také cvičné výmodelky Božie, kde si testoval. A on s nimi išiel ako, mám pocit, že má Nobelovú cenu. Že všetci by sme povedali, že naozaj popredný revolučný biológ, ktorý to robí celý život, musí zotrieť človeka, ktorý je presvedčený o tom, že tie kosti toho mamuta sú len také omily prírody, že musí zotrieť. Nie, nebude to. Jednoducho, ten druhý tam získa priestor pre šírenie svojich predstav a súčasne si nezúčastný divák, pretože tu sa hrá o mysle nezúčastných divákov, robí, že aha, to je jedna strana, to je druhá strana. Takže oni nie sú stranami rozporu. V skutočnosti nie sú plnohodnotní partneri. Treba občas rozoberať tie dezinformácie. Najjednoduchšia metóda je, keď narazíte na nejakú strašne podozrivú správu, do Google zadať debunking, akože vyvrátenie, a väčšinou nájdete, že niekto na nejakom blogu sa s tým už pohral a zistil, že je to v skutočnosti trošičku iné. Už aj u nás začali vznikať niektoré pozitívne skupiny, weby, hoax.cz, zrazu dozviete, že darujte krv, pretože tam a tam, tak veľmi často nájdete, že či to nie je falošná správa, ktorá sa šíri už v prírode. Dobrí sú lovci šarlatánov, to sú skôr ľudia zameraní na medicínu, to znamená, keď sa na nejakom webe objaví, že vykašlite sa na chemoterapiu, vykašlite sa na ožarovanie, kúpte si zázračný produkt MMS a rakovina vybavená, tak tam sú medici, lekári a tak ďalej, skôr sa venujú tejto oblasti. Stopfake.org je ukrajinská stránka, ktorá sa venuje v podstate vyvracaniu takých manipulácií fotografií, že svetom preletela po internete fotografia, že na Ukrajine bojujú
špeciálne jednotky z USA, nejakí žoldnieri, potom sa zistilo, že tie fotografie sú z ľudovými, sú potopené. Čiže Skopfake sa venuje v podstate skôr rozkrývaniu tej kremelskej propagandy. Treba si uvedomiť, ako fungujú tie digitálne pomiare a nepodielať sa na tom, keď už prídem na to, že som naletel, byť ten dobrý, ktorý si to zvizne a povie priateľom, že viete čo, zdieľal som hovadinu. Zachytil som správu asi pred mesiacom, že z tých fenoménov sociálnych sietí vznikla iniciatíva, ktorú aj prijal Facebook, že tam zaradí tlačítko, tak ako sa nahlasujú nenávistné stránky, že nahlásiť falošnú správu. Lebo to by vlastne mohla byť taká brzda, ktorá by sa dala zatiahnuť na šírenie toho digitálneho požiaru bez toho, aby si museli to posypať hlavu popolom, jednoducho naletím, klikne na tlačítko, že toto je falošná správa, dá tam linku a niekto rozhodne, že povedzme túto správu nebude propagovať reklamou a podobne. Samozrejme je to sporné, pretože to môže byť aj zneužité na šírenie nejakých normálnych. A možno najúčinnejšia metóda, častokrát najúčinnejšia, pretože rozprávať sa s dobre zažratým konšpirológom je asi na tej úrovni, ako keď sa zastavíte na hlavnej stanici, tam takí páni a dámy v pekných sakách majú také časopisy, že správna väža. A ak ste sa s nimi niekedy pustili do rečí, tak je to veľmi zaujímavý zážitok, nič proti ním, oni sú presvedčení, že zachránujú svet pred naše duše zachránujú pred zatratením. Takí ľudí si treba vážiť, myslia to vážne a sú to ľudia tam ochotní stať celé dni. Ale teologická diskusia s nimi je teda naozaj zážitok. Ako keď ste sa rozprávali s nejakým automatom. Takže niekedy je naozaj jednoduchšie použiť humor. Príde študent a postreknú nás, aby nás paralizovali chemtrailsami. Prosím ťa, na čo by nás mali postrekovať, keď máme všetci hypotéky? Taká dobrá hypotéka, takto bude paralizovať človeka, že ani nepotrebuje žiadne chemtrailsy. Ani neotvoríš hubu proti šéfovi, ani nenapíšeš článok do novín. A navyše, keď nás budú postrekovať, kto im bude tú hypotéku splácať, keď nám to skráti život do 10 rokov? Však väčšina ľudí má urobené hypotéky tak, že do 60 bude splácať ten mladý manželský byt. Takže v podstate skôr humánnou formou je to možno účinnejšie, než vybudovať celé hodiny. Možno ešte jedna vec, a to už sa trošku týka toho zadania, tým, že sme na pôde ochranárskej organizácie. Častokrát tento typ stránok nikde to nenájdete v destilovanej podobe. Sú weby